televízne noviny s touto tu. Dobrý deň. Herečku Pinu chceli znásilniť, viac vám povie Daša Špinová. Peknú slečnu chcel znásilniť jeden Róm. Ako sa to udialo? Tešla som do mesta a ja som chcel ísť do uličky, do kraky strát. On ma skočil po mne a potrial mi všetky šaty, ten Róm, a chcel ma nasuniť. A čo ste spravili? Tá som kričala, oh my god! A niekto prišiel, pomohol vám? Predstav si to! Niekto tam nebol. Ja som bola taká dobrá, šalená, že som mu tu skúsla do krku. Pred televíziu X Daša Špinava. V obci Kamin sa stala autonehoda, ja som vám povedal teplý. Na tento mieste hladca zabilo auto. Ako sa to stalo? Tá chlapec išiel na pušku a zrazilo auto. A koľko mal váš syn rokov? 6 rokov. 6-ročný chlapec išiel do roboty a sa nehambíte. 19 vlána poslal do roboty, pa ja sa robiť. Len nevy, je guta len zdržel. Ja sa robiť, on jazdé, ma malého chlapca do roboty púšať, do školy maj. Te televíziu X, dali ťapej. Cigáni sa čali kradnú zemiaky, viac vám povie Emil Chromný. S kamerou sme zachytili, ako cigáni kradnú zemiaky. Tam sú, vidíte ich? Roma, vede na seno! Keď nás cigáni uvideli s kamerou, začali bežať. Čo kameruješ? Čo kameruješ? My sme Televízia X, prečo kradnete? Da nemáme jesť! O, merem od hladu! Televíziu X, Emil Chromý. Hatka kvôli múke, viac vám povie David Teplý. Obci, Džimbala sa stala kvôli múke hatka! Prečo sa vždy hádate? Táto tá kráva stále len kráne, kúpila som múku, zobrala a povedala, že to jej! Ty tam pozerala! Voňačka tá chuda, to vám to volá, by ste nám išli tu kamerovať! Televízia X! To komu tu vyražíte a rešíte? Televízia X? Dali teplý! Chorá žena utekla z nemocnice, viac vám povnie Monika Zlomená. Nedaleko obci Kameň sa našla divá žena. Ako ste sa tu dostali? Išla som do leša a potom ťa pýtať ju. A odkľal ste? Stará nebočíča. Čudné na to je, že vyzerá byť ako nadrogovaná. Ste fetovaná? Nie, nie som. Ale my máme dôkaz. Poď pozri tu. Pre televíziu X Monika Zlomená. Stal sa zázrak. Spievačka žije, viac vám povie Daša Špinová. Neuveriteľné! Whitney Houston žije! Ako ste sa dostali na Slovensko? Cez preca letadlo, nie? Celý svet si myslí, že ste mŕtva. Čo si o tom myslíte? Nehovorí, čo chce, každý chce. A môžete nám niečo zaspievať? Áno. Prepačte, mala som nobeť 4 vajíčka. Pre televíziu X Daša Špinava. Začali sa byť dve Romky, viac vám povie Lazar prvý. Dve Romky sa začali byť voli zaslony. Pani Berta, povedzte nám niečo k tomu. Mama mi kúpila, po ja idem sa vydávať. A ona zobrala pa od Júri! Voláte prý Loromáhev! Ona ešte toto zobere? Pani Blažina, povedzte aj vy niečo. Vie, neveste niečo, ona hovorí, to tá škápa! Dík môj, dylňa ľudia, ona sa chceš vydávať a nikto ju nechce! Ona kradne z party, zo Júri kradne, bo nezda kúpi šebe! Pre televíziu X, čo je za tretí? Na dnes je to všetko, dovidenia.